Ale z pápežho vydané minulosti to nie je len Benedikt XIV, ktorý zodpovedá proroctvu. Heslo pre pápeža Jána Pavla I. De Mediatata Lumi, zhruba od prostriedku mesiaca alebo pol mesiaca. A keď prišiel na pápežský stolec, komentátori hovorili, že sa to asi týka jeho úsmevu, ktorý je dosť podobný tvaru pol mesiaca. Heslo ale malo v skutočnosti oveľa zlovesnejší význam. Ján Pavol I. zomrel medzi dvoma obdobiami pol mesiaca. Bol jedným z najkratšie úradujúcich pápežov za posledných 600 rokov. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Thank you very much. Ale asi najpozoruhodnejšie zo všetkých Malachyho proroctiev o súčasnom storočí je to, v ktorom uviedol heslo pre terajšieho pápeža, Jána Pavla II., prvého netalianského pápeža po storočia, celkom alebo takmer najmladšieho pápeža za mnohé storočia, čo vlastne tomuto pápežovi predpovedali i ďalší proroci. Malachy uviedol k Jánovi Pavlovi II. Heslo De Labora Solis, z práce na slnku. A toto je veľmi zaujímavé, pretože terajší pápež je prvým pápežom od časov ranej cirkvi, ktorý skutočne pracoval svojimi rukami, zarábal si na živobytie rukami. Náš poľský pápež skutočne otročil v lomoch ovládaných nacistami v okupovanom Poľsku. Pomocou krompáčov a kladív rozbíjal náklady, ktorými ho zavalovali brutálni strážcovia. Prvý pápež, len si to predstavte, ktorý za 1500 rokov pracoval vlastnými rukami a ktorý sa potil na slnku poľského leta. Ale toto heslo má ešte aj ďalší význam. Pápež pochádza z Krakova. Práca na slnku. Bolo to práve v Krakove, kde Koperník, veľký astronóm a matematik 16. storočia, revolučne zmenil pohľad ľudí na svet, keď dokázal, že Zem obieha okolo Slnka a nie Slnko okolo Zeme, ako sa dovtedy predpokladalo. Koperník mnoho rokov usilovne pracoval v Krakove. A teraz tu máme pápeža, poľského pápeža z Krakova. Práca na Slnku. Je to presne to mesto, v ktorom sa uskutočnila práca týkajúca sa Slnka. Teraz sa dostávame k pomerne hrozivému vyústeniu, pretože Malachyho zoznam nepokračuje do nekonečna. Po našom terajšom pápežovi sú na ňom uvedení už len dvaja ďalší, pri ktorých je pápežské heslo. Gloria Olivi, sláva Olivi, čo môže znamenať buď mier, alebo pápeža s olivovou pokožkou z Južnej Ameriky, či dokonca čierneho pápeža z niektorej z tak aktívnych cirkví v Afrike. A potom posledný pápež v Malachyho zozname. Malachy ho pomenoval jednoducho Peter Rímsky. Nezabúdajte, že je to ďalší pápež bezprostredne po tom budúcom. Možno 20, možno 10 a možno len 5 rokov od teraz. Ale to jednoduché meno Peter Rímsky je rovnaké, ako mal úplne prvý pápež. A Malachy k nemu pripojil niekoľko latinských viet, ktoré obsahujú proroctvo naháňajúce hrôzu a neveštia nič dobré. Napísal v preklade. Počas posledného prenasledovania Svätej Rímskej cirkvi nakrmí Peter Rímsky svoje ovečky uprostred veľkého utrpenia. A potom bude mesto siedmých vrchov úplne zničené. A strašný sudca bude súdiť ľudí. Mesto siedmých vrchov je samozrejme Rím. Koniec Ríma. A kto je ten sudca? Bude to nejaký politický vodca, spôsobujúci Európe veľké utrpenie? Alebo to bude, ako sú mnohí presvedčení, posledný súd? Many believe final judgment.